Ahojte, ahojte, ahojte. Dneska tu máme jedno také krátke videjko o rukaviciach. Jedná sa o OMPčky, má to označenie, že KS2 Art. Je to v podstate kvôli tej grafike niečo na ten štýl art ako umenie, alebo teda. Takže veľmi jemnučký materiál, ja to skúsim tak, aby to bolo vidieť. Veľmi jemnučký, tenučký materiál, veľmi, by som povedal, že prispôsobivý na ruku. Dlaň, prsty, klasika, silikónové gumičky, takisto gumička na zápestie, v podstate aby držali. Sú to dlhšie rukavice, takže ideál samozrejme na kombinézu. No a je tam kopec rôznych farieb, takže koho by to zaujalo, môžete si pozrieť. Ďakujeme za pozornosť.